Priatelia, vitajte. Dneska si spolu upečieme letný smotanový zákusok. Ako vidíte, celý proces sme začali tým, že sme si vzali 3 veľké kyslé smotany, gázu, misku a sitko, no a cieľom je vlastne dosiahnuť to, aby smotana pustila prebytočnú vodu a to, čo z nej vznikne, bude niečo ako mascarpone, takéto slovenské z kyslej smotany. No a teraz rovnomerne rozprestrieme cesto pekne po celom plechu a budeme ho piecť klasicky na tých 180 stupňov približne 25 až 30 minút. Po povrchu môžeme prejsť aj boky. No a nemusím pripomínať, že aj toto je typ zákusku, ktorý má najradšej, keď si ešte pár hodín v chladničke odleží, pretože naozaj tie chute sa potom oveľa lepšie prepoja.